Takže čau, ja vás vítam u hry Shakes and Fidget. Ako vidíte, tak toto je môj cech. Tu sú moji spoluhráči. Toto myslím, že to je na E4. Áno, na E4 to je. Tu mám ďalší cech na S1, tam mám 2 účty. Na E4 mám tiež 2 účty. Takže toto je jeden. 240. Veľmi dobré to je. Žiaľ, elixíru dosť. Neviem, čo je tu, ako je. Vyskúšame toto a hodím to do záchodu. Tak. No, pozriem, čo tam mám. Tak to môžem vyhodiť. Dobre, ukážem vám ešte ďalšie účty. Že toto je. A tu mám. Tak. Neviem, poradte, či si mám zobrať tento, alebo nechať tento. Potom tu mám týchto zbrojení. Toto som práve vyhral, neviem kedy to bolo. V nedelu alebo tak nejako, minulý týždeň niekedy. Ešte musím tohto doplniť, preto ho môžem do záchodu. Pozriem sa na výhody. Pozriem, čo to je. No skoro také isté to. 1400, 1600, ale no takto. Jedno. Ja musím vylepšovať intelligenciu. Musím dať. No to nič. Takže tento som vám ukázal, to som si dal hospod, ešte na niekoho zautočím, ak sa mi podarí. Vyskúšam na tohto. Tak, teraz sa prihlásim sem. Takže tu mám jeden tento, 195, celkom dobrý. So šťastím sa mi ani veľmi neodplatil. Inteligenciu. Malé, ale nie je to. 408. Možno kúpiť. Dáme. Tu. Tak. Potom si dáme centrály. Tu je veľa kúzení, takže na ďalšiu stranu. Tam je napríklad takto 209, to môžem dať. Tak nie. Tak nič. Ja sa prihlásim na ďalší. Tak.
Takže to bude asi pre tento diel všetko. Ak máte niečo, alebo niečo sa chcete spýtať, lajkujte, komentujte, zdieľajte s niekým. A to bude asi všetko. Tak ja sa s vami lúčim. A čau.